pre mňa najprv znamenalo len nejaké vyplnenie času alebo niečo také, ale postupom času, ako som začal viac trénovať, tak hádzana je pre mňa teraz vlastne prvorada úplne v živote. Hádzačským vzorom je Slavomír Šmal, ktorý chytáva za poľskú reprezentáciu. Prečo? Lebo nemá nejaké výškové parametre a nič podobné a dokáže perfektne tak pozične chytať a ničiť všetkých strelcov. Strelci sa hodnotia isto ľahšie, keď sa pozrite na hráčov, kto dáva koľko gólov a tak to nie je problém hodnotiť, ale bránkár sa ťažšie hodnotiť. No ja si myslím, že to bolo hlavne vďaka tým majstrovstvám Európy, pretože tam sme boli hlavne v televízii, ktorá bola viac publikovaná a vydarilo sa nám to, tie majstrovstvá, aj keď umiestnenie sme samozrejme mohli mať lepšie. Ale samozrejme aj v klube, základňa je tu perfektná, tak je tu na čom stavať. Hádzané ma priviedol asi pán riaditeľ Šeben základnej školy, ktorý nás skôr aj trénoval. Lebo som chodil na základnú školu, kde bola hádzaná ako šport.